Sofia, nemala by si sa radšej učiť? Hoj, mala by sme sa už ísť učiť. Kde je písomko? Daj mi pokoj, ja na to kašlem, celá písomka. Počúvni Sofiu a choď sa aj ty učiť. Stay by my side, or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now?